Ak sa neprizná napríklad kučerka, hodíme ho o zem, prídu tam helikoptery a ešte aj deti mu to môže zabiť. A vtedy, on sa tak aj vyjadril, že vtedy zostal v nemom úžase, sám má malé deti a že oznámil to nadriadenému, lebo vedel, že toto je niečo absolútne neakceptovateľné. Takže ja len nešlo o to, že sám teda prehovoril o tom, že volal Petrovi, aby toho Mikulca zastavil. Nemám to, neviem sa k tomu vyjadriť. Tú zápisnicu by som musela mať a celý kontext, ako to že bolo. Že sám to opísal, že to bolo odobrené síce tam. Tak ale práve preto neviem sa k tomu vyjadriť. Ďurkom a Čurilom a že teda mu zavolal a Petrov to išiel zabezpečiť. Tak on potom plnil to, čo mu Čurila povedal. Takže ja nepoznám ten kontext. Ale z toho, čo ste vy prečítali, tak to vyzerá, ako keby sa on sám rozhodol v dôsledku tých väzieb s Petrovom.